Vítajte pri dnešnom videonávode. Sledovanie živého videa a ukladanie videa z NVR zariadenia cez Internet Explorer. Prvým krokom nášho videonávodu je spustiť si Internet Explorer ako správca systému. Urobíte tak podľa inštrukcií na obrazovke. Do statusového riadka zapíšete IP adresu zariadenia, ktorú vám dá váš dodávateľ systému. Po zadaní správnej IP adresy sa vám zobrazí prihlasovací menu. Do menu zadáte prihlasovacie údaje, konkrétne meno a heslo. Tieto údaje obdržíte od svojho dodávateľa kamerového systému. Po prihlásení vás uvíta úvodná obrazovka nahrávacieho zariadenia. Živé video z kamier spustíte jednoducho na ľavej strane, dvojklikom na kanál, ktorý chcete spustiť. V spodnej časti obrazovky si viete prepínať medzi počtom zobrazených kamier podľa potreby. Dvojklikom na zobrazené video zapnite režim celej obrazovky. Pri prehrávaní videa zo záznamu začneme tak, že klikneme v hornom menu na položku Playback. Následne sa nám zobrazí menu prehrávania záznamu videa. Postup pri prehrávaní videa je nasledovný. Najskôr klikneme na požadovanú kameru na ľavej strane obrazovky. Potom si zvolíme v kalendári na pravej strane dátum, z ktorého chceme záznam. V spodnej časti sa nám zobrazí na časovej osi požadovaná časť videa. Následne na časovej osi si kliknutím vyberáme čas, potom už iba jednoducho klikneme na tlačidlo play. Video ovládame pomocou tlačidiel, tak ako sme zvyknutí napríklad z YouTube alebo videí. Pokiaľ budete postupovať podľa tohto videa, nebudete mať absolútne žiaden problém získať záznam zo svojho zariadenia. Pre prípad, že je pre vás vhodnejšie použiť tlačený manuál alebo manuál v PDF, kontaktujte nás na stránke www.tiandy.sk. Pokiaľ si chcete video uložiť zo zariadenia napríklad na USB kľúč alebo počítač, kliknete v pravom dolnom rohu na ikonku súboru. Ďalej si v kalendári vyberiete deň, z ktorého chcete zálohovať dáta. Kliknutím na deň v kalendári sa vám zobrazia všetky súbory nahraté v daný deň. Po označení súboru klikneme dole na ikonku Download. Priebeh sťahovania vieme sledovať na ikonke vedľa ikonky sťahovania. Pri štandardnej konfigurácii zariadenia sa nám video ukladá na tento počítač, disk C, do zložky NetVideo Downloaded Files. Ďalšie videonávody nájdete na našom YouTube kanáli alebo na našej stránke www.tiandy.sk. Ďakujeme za pozornosť.